zgadzam się, wzięli nad droną. Czekamy na vlak, Košičania czekają na swój, ja czekam na spoj do Bratislavy, tak východňári. Ďakujem. Som taký unavený, ale potrebujem ísť do Bratislavy, pretože idem zaniesť 3 deti a potom idem naspäť do Vrútok a do Trenčianskych Teplíc. Takže idem len tak na otočku, pretože začínam dnes ďalší tábor. Sima, ako hodnotíš tábor? Veľmi dobre, akože fakt, ja som spokojná. Veľmi dobre deti, my sme boli super partia, takže veľmi dobre videá vznikli. Takže ja som úplne spokojná. Bol fakt super, perfektne to bolo. Perfektné to bolo. Sledne, najbližší tábor bude taký. Yes. Sima tu vymyslela nový dizajn. A vyzerá to dosť dobre. Red Bull, halo. Nechcete robiť? Páči. Ďakujem. Keďže tu je strašné teplo, tak niektoré deti sa tu skrývajú všelijakým spôsobom. Halo. Je vám chladno? Nie, mám to hrozné. Čauko. No, nachádzam sa teraz v Bratislave, zmeškal som vlak do Turčianskych Teplíc. Ďalší mi ide až o nejakú hodinu alebo o dve. Tak idem dať rýchlo Euroveu. Rozmýšľam, že si kúpim nejaké sluchadla, lebo žiadne nemám. Možno nejakú kavičku a šupky dupky dostane. Teraz skončí veškerá sranda, hej? Tu bývame takéto chatke, room tour bude inokedy, ale ticho. Som sa nevedel dostať dovnútra a Ema tvrdí, že nezamkla. Ja som nezamkla dvere. A boli zamknuté, hej? Znútra. Takže idem pozrieť kúpeľňu, lebo tam v obývačke nikto nie je a tu sa svieti. Akože halo. Toto je, aké creepy. Ježišmarja, to je aká sprcha. Dobre, nikto tu nie je. Čo v druhom? Zachode. To, prestaň. Je zatvorený? Je zatvorený, ja tam nejdem. O tvoj obrazy. Do. Dobre, nikto tu nie je. Ale to je dobre divné, akože halo. Vy sa, dobrú noc. A ja idem strihať vlog.